Takže zdravím vás u ďalšieho videa z Minecraftu. Ja spravím... Počkaj, čo to spravím? Ja spravím asi zoznamy videa. To oddelím. Minecraft a také hry sú Way Surfers, World of Tanks a také. Budem to deliť, takže zatiaľ ideme hrať. Druhý diel bude trošku dlhší. Ani neviem o koľko, lebo sa mi spustil server. To nevadí, nič sa nedieje. Ideme na ten istý svet, čo sme hrali vtedy. Lenže vtedy mi to sekalo. A ja som zistil, že pri tých FPS-kách môžeme mať maximálne 30 FPS-ok, což je moc málo. A bude mi to sekať. Preto to tak sekalo. No, čo budeme dneska robiť? To znamená... Nemáme mäso. Tak! Čo budeme robiť dneska? Budeme ťažiť stromy. Ak sa mi to prestane sekať, neviem prečo cez Mobizen sa to seká. Strašne, iba 30 FPS maximum môže mať. No, práve to. Mne sa to nedá. Asi musím odpojiť Wi-Fi, no. GPS-ka zvuk. Stlmiť otočenie. Voľné dáta. Nic nebude. Možno to trochu pomôže. A možno ani nie. Haló. Ne, to asi strihne. Tak ja som zistil, že keď som to mal strihnuté, tak mi to vôbec nesekalo a teraz mi to sekalo. Je to tými FPS-kami, keď natáčam, poradte mi, natáčam to cez Mobizen for Samsung, poradte mi, čo mám, ako to, kde stiahnuť. Dobre? Ak sa na moje videa dívate, please. Takže ja si to ešte strihnem a naťažem nejaké drevo a som späť. Tak som späť, ja aj som zabil nejaké ovečky, aby sme si mohli urobiť posteľ, presne 3 som ich zabil. My môžeme pokračovať bez toho lagovania, lebo mi to strašne seká. Som povedal, že to bude dlhšie video, ale asi očividne iba 10 minútové. Alebo 5 minútové, 6-7. No tak také trochu kratšie, no. Tak ja tu behám naokolo, ja sa pýtam všelijaké veci a ja som zrazu zistil, že ja som to strihol, ja som troll, ja som to pauznul. No ale, to nevadí, video bude 5-6 minútové, my porúbeme strom. Moc mi to prepáčte, dneska je akési zaseknuté video a veľakrát strihané video.
až tak seká, to neviem. 74. 73. Je to tým natáčaním. Prepáčte, ale nič sa nedá robiť. Budú to také zaseknuté trochu videa. Trochu sme dneska porobili, trochu čas, postavíme časť domu. Ešte si nájdem, môžeme začať aj tu stavať domu. Nič sa nedeje, keď to začneme stavať tu. Dobre, toto budú dvere. To sa nedá normálne postaviť. Tak budú tu jedné dvere. Ja to postavím. Bude aj 2 hodiny ráno. Tak. Nechcem moc predĺžovať video, aby ste to nemali moc nejak posekané. A tak už by sme to mohli ukončiť. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa zas pri ďalšom videi. Čaute!